Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska vám chcem ukázať takýto jednoduchý popisovač Parkside. Je to niečo podobné, jak sú populárne popisovače alebo mechanické tušky s predlženým krkom Pika alebo podobné. Tento konkrétne výrobok v Lidl Shope slovenskom, neviem, či aj v českom, stál 4,50, čo je oveľa priateľnejšia cena, jak sa predáva napríklad tá Pika. Neviem, aký tam je rozdiel medzi tým. No, ale pozrieme sa na to. Dám to trošku viac blízka. No, tuška vypadá takto. Je tam vsadená vnútri jedna čierna tuha a máme tu vlastne po tri kusy červenej, žltej a bielej tuhy. Čo nám tu píšu? Ideálne na vyznačenie vyvrtaných dier a značiek na ťažko prístupných miestach. Vhodné na mnohé povrchy materiálov, ako je kov, kameň, papier, obkladačky, drevo alebo plasty. Z hladkých povrchov stierateľné závlhka s náplňou šedá, s integrovaným strúhadlom. No. Dobre. Tu je to takto balené. Vyzerá to takto. Je to zrejme asi viac menej asi kopia nejakej tej Piky, alebo neviem, kto prišiel skôr, či s tým prišiel Festol, alebo Pika, to neviem. Bochum Germany, no jasné. No, vypadá to vlastne ako taká klasická verzatilka versus pentelka s hrubou tuhou. Hej, verzatilka, tu keď sme stlačili, tak sa nám vlastne uvoľnila tá tuha. Tu je počuť, že to tak cvaká. A keď je to stlačené, tak sa to dá vlastne povytiahnuť. Alebo vyťahnuť celkom. V tej zátke alebo štúpliku, ako chceme, tam je vlastne integrované také malé strúhadlo. Keď si to trošku viac vysunieme, dá sa to, tu je vlastne taká plastová trubička, do ktorej sa vkladá tuha. Tu si trošku pokrútime a zabrusíme si tú tuhu, keď sa nám to vlastne zatupí. Toto je také púzdierko, keď nie je samozrejme moc vysunutá tuha. Ono to tam drží do stuha, má tu takýto klip akože niekde na vrecko alebo na monterky alebo kde. To je v pohode. Za 4,50 ako je to rozdiel, nejaká Pika, ktorú som už videl dokonca v nejakej jednoduchej srde, niečo takéhoto na takýto spôsob, až za 25 eur. To už niečo asi nehorázne. Ideálne, neviem, či to do tohto obchám, do tohto nie, ale viem si poradiť takto, vysuniem si tuhu a už niečo si tam viem preniesť, nejaký raster otvorov na vŕtanie alebo podobne. A teraz som si ju napríklad zaomil, skúsime strúhadlo. No to dosť rýchlo, bez nejaké väčšie námahy do toho strúhadka. Tam to musíme... Nedočítal som sa síce, jaká je tam tvrdosť tej tuhy, ale dobre, už to mám zabrúsené. A takto, to tam ide takto, áno. Si ju zakrátim, ako potrebujem. Napríklad aj pre elektrikárov, alebo samozrejme, pre domáceho majstra super vec, za ten peniaz je to ešte priateľné. Na preznačovanie otvorov v takýchto elektrikárskych škatulkách super. Tam sa to v pohode vojde a tu je to slabúčko vidieť. Chcel by som skúsiť napríklad ešte aj napríklad takúto špecialitku, takéto
takýto kus kovu s otvormi, keď potrebujeme preznačiť. Niekto si povie, že akože brtáku alebo čo, ale napríklad nie vždycky je toto najlepšie riešenie. Takto dalo sa to s tým preznačiť. No. Ale mi to tam dobre vidno. Chcel som skúsiť, toto vytiahnem. Dúfam, že to nezlomím hneď, to si odložím sem. A napríklad skúsiť tú bielu tuhu. Lebo mal som už kedysi v rukách bielu ceruzku, klasickú drevenú struhaciu a bolo to z takého materiálu blízko nejaké voskovky. No a to som zvedavý. Teraz tu mám všetko založené. Tak. Či nám tam bude vidno niečo pekne na tom mavom materiáli. Niečo tam je vidno. Tuto je ten kúsok, čo som si odlomil predtým. Pekne. No. Takto, tie biele tušky. Napríklad chcel som skúsiť ešte aj takéto, takúto pasovinu. Hrdzavu. Tam môžeme skúsiť. To je drsné. Tam je to v pohode. Napríklad aj táto, toto je tiež paraxaj napodobenina, Squid Square, už neviem, čo to je, aký výrobca z Ameriky, známy za neskutočné drahé peniaze. Toto bolo, ja neviem, ale 6 euro a celkom šikovné. Je to taká lacnejšia verzia. Som rád, že tuto je to asi s tou sieťotlačou, vlastne stupnica vyznačená. Tak je úplne jemnúčka, nie je to jak na tom Speed Square, ktorý má vyrazenú takú hrozne hrubú stupnicu. Mne osobne sa to neľúbi. Je to vlastne viac menej ani nie tak pre stolárov, ale pre nejakých pokrývačov alebo takýchto majstrov, čo robia strechy. To je jedno. Skúsim. To máme tu bielu. Tak. Tu. Napríklad tá biela, vieme ho využiť na tých tmavých materiáloch. Aj napríklad, keď ukladáme nejakú laminátovú podlahu, potrebujeme si označiť ten dorez, nejaké miesto dorezu, tak tu máme tú červenú. Skúsim, ako je tu vidno. No, tuto to nejako na tom nechcem moc tlačiť. Á, je vidno. Som si to všetko zastavil. Na tom železe skúsim červené. No, tam niečo je vidno. Celkom jemno. Ale niečo tam je vidno. Ľúbi sa mi to. Ako, nie je to zlá myšlienka. To je jedno, ktorého je to výrobcu. Že ten krk tej verzatilky je taký predlžený, nie je to zbytočne hrubé, dajú sa s tým lepšie prenášať nejaké tvary, niečo obkreslovať, tak alebo napríklad na mám tu to veľa zrejme, hej, napríklad keď potrebujeme takýto plechový držiak, preniesť ten otvor. Tak je to tenšie, lepšie sa to, pohodlnejšie, samozrejme. Není to, nehovorím, že nejaká nenahraditeľná vec, ale každý domáci majster mi dá za pravdu, že už mal zo parázy vo svojej činnosti nejaký problém zohnať nejakú ceruzku a riešilo sa to všelijakými možnými spôsobmi. Za ten peniaz nechcem robiť nejakú reklamu, ale je to také celkom šikovné. V Lidli dosť často sa dajú kúpiť nejaké takéto pomôcky, buď na rysovanie, alebo na prácu s drevom, alebo železom. A za priateľnú cenu, že pre domáceho majstra to osloví. Aj takto, keď chceme si napríklad preniesť. No, dobre. Tam je to zase
úzke, tam si vieme pomôcť. Jemnočko, len s tou tuhou. Oproti ceruzka, výhoda. Zas na druhú stranu, doještím zvyknutý. Za mňa celkom šikovný výrobok a hovorím, je to za priateľnú cenu, priateľnejšiu cenu. To je tomuto výrobku asi všetko. Dneska mi to došlo z Lidl Shopu. Za sledovanie ďakujem. Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, prípadne zdieľaním. Dovidenia.